Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu si prejdeme level menom návraty. Stráž vstupí k domčeku, ale vracaj sa domov. Argumenty, základná syntax, príkaz if else, if premenné cyklus while. Not a problem. Ciele jedinčania musia prežiť, odstraň ogrov. Tu rozšírime naše kodovacie schopnosti použitím else. Else tvorí dvojicu s if a obsahuje kód, ktorý sa vykoná, ak podmienka if je false. A v Pythone tá dvojica if else, ktorá k sebe patrí, bude aj vizuálne pod sebou v tom istom stĺpci. Takže if enemy, tento kód sa vykoná, ak je tu nepriateľ. Inak, ak nie je nepriateľ, tak môžeme urobiť niečo iné. Napríklad povedať, nevidím nepriateľa. Tak, zo stredu je všade blízko. Budeme kontrolovať vstupy do dediny s jedným domčekom. A vždy sa budeme vrácať do stredu, aby sme mali všade blízko. Takže máme cyklus while true, ten cyklus sa opakuje dookola a blok kódu, ktorý sa má opakovať, ten blok kódu musí mať pred sebou 4 medzery. Na riadku 4 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa si tohto nepriateľa nájdeme a uložíme ho do premennej enemy. Ak ten nepriateľ existuje, ak nám táto metóda nevrátila null, tak na neho zaútočíme. Inak sa vrátime na obrannú pozíciu. Aby sme to nemali, dajme tomu stadial to sem ďaleko, alebo opačne stadial to zase na opačnú stranu. Ogr by potom mohol stihnúť dôjsť k našemu vidiečanovi a zabiť ho. A tým by sme nesplnili našu misiu. Takže máme sa vrátiť späť na obrannú pozíciu. A súradnice tej obrannej pozície sú 40, 34. Slopec 40 a riadok 34. Odoslať. Vidíme, že ogrovia sú pomerne rýchli. A keby sme mali ísť z jednej strany na druhú, tak by sme to možno nestihli. A vidieť, čo a jeho manželka alebo dcéra by to nemuseli prežiť. Končím túto lekciu, kde sme si rozšírili naše kodovacie schopnosti o else. Ak niečo platí, urob niečo. Ak toto neplatí, inak else vykoná niečo iné. V našom prípade, ak bol nepriateľ, tak sme na neho zaútočili. A ak nebol, sme sa vrátili do stredu mapy, aby sme mali všade blízko.